ona umladla o 5 rokov. Znova behá, znova skáče, znova je vitálna. Ako ste to urobili? Dobrý deň prajem, moje meno je Dušan Magic, som súkromný veterinárny lekár, pôsobím v Banskej Bystrici. Venujem dominantne internej medicíne malých zvierat. Najradšej a v podstate to, čo ma živí, sú psi, mačky. Mnohí možno aj viete, že omega kyseliny majú fantastický benefit aj v nervovom aparáte. Vzhľadom k tomu, že vieme aj, že základná časť alebo látka, z ktorej je mozog postavený, je práve tuk, tak my cez tieto omega kyseliny ho vieme ľahko ovplyvniť a vieme ho udržať vo výbornej funkcii. A tieto omega kyseliny jednak ovplyvňujú celkovú fyziologickú kondíciu neurologického tkaniva, ale zároveň, čo je aj pre nás dôležité, je to, že majú aj pomerne silný antidepresívny účinok. Staré mačky práve kvôli tomu, že ľudia si veľmi často povedia, stará mačka, je dobre na gauči, leží tam si celý deň, nič nerobí, je v kľude, je v pokoji. No a potom ju prinesú, dajme tomu, na taký zákrok, ako je čistenie zubov, alebo sa urobia aj nejaké extrakcie, dáme mačičku na pár dní na lieky od bolesti a majitelia pri kontrole nám povedia, ona umladla o 5 rokov. Znova behá, znova skáče, znova je vitálna. Ako ste to urobili? No, urobila sa jednoduchá vec, dostala lieky od bolesti, tá bola potlačená a vy vidíte, alebo teda majitelia jasne vidia, že koľko z tej staroby mačacej je bolesť, ktorú ona zažíva a navonok ju nedáva veľmi znať. Keď máte starého psíka na prechádzke, vidíte, že krýva. S mačičkou to tak veľmi nevidíte, ale práve tieto situácie vám ukážu, že koľko reálne bolesti si nesie každý deň a mali by sme to riešiť. Práve takéto preparáty, alebo konkrétne Antinol je jedným z tých, ktorí nám môžu pomôcť v podstate multisystémovo pre tieto seniorské zvieratá. Aj mačka bude trpieť artrózou, aj keď nemá 60 kg, ale má len 3-4 kg. Ale proste tieto zápaly a tá bolestivosť v tých kloboch sa môže objaviť. Takisto majú problémy so srdiečkom. A čo je zasa veľmi ešte zaujímavé, začína chodiť čím ďalej viacej ľudí, ktorí povedia, že tá mačička už je taká ako naša stará mama, že už aj sa niekam vyberie a nevie, kam ide. Áno, oni taktiež, ako je to veľká kategória týchto kognitívnych dysfunkcií, že jednoducho aj tieto naše staré zvieratka začínajú mať senilitu alebo demenciu a znova tieto preparáty, tieto omega kyseliny majú fantastické miesto a v liečbe a potlačaní týchto problémov a dokážu im pomôcť a ubrať im z tej staroby.